ani steblo slamy na zmar, pretože dnes vám ukážeme, že aj zo slamy sa dá postaviť atypický objekt. Hrubý Šúr je malá dedinka pri Senci, ktorá sa môže hrdiť touto netradičnou stavbou. Je to vlastne jediná slamená kupola na svete, ktorá je samonosná. Bolo to navrhnuté pánom Gernardom Minkem. On je veľký odborník nemecký. Stavba však pôvodne nemala stáť na Slovensku. Bolo to pôvodne myslené ako kaviáren do Portugalska. Tam nezískalo stavebné povolenie, boli tam rôzne problémy, ktoré nevedeli prekonať a vlastne oslovil nás, či by sme nemali zájem. Nám sa to celkom páčilo ako koncept. A od konceptu sa prešlo k realizácii. Zohnala sa slama a začalo sa stavať. Slama je materiál, ktorý dobre izoluje. Je priamo, môžeme ho zobrať z pola. Je to vlastne zbytkový materiál, ktorý nie je nejak obzvlášť využitý. A využívať ho ako izolačný a zároveň aj nosný materiál. To je tá úžasná vlastnosť slamy, že vlastne nemá len izolačné vlastnosti, ale je to jediná izolácia, ktorá je samonosná. Keďže ide o pomerne malý objekt s plochou 64 m2, nepodarilo sa ho dostať do pasívneho štandardu. Boli sme aj obmedzení tým, že máme vlastné okna všetkými smermi, čo je zase úžasné, krásne, čo sa týka presvetlenia priestorov, ale nedosiahli sme tu pri výpočte pasívny štandard. Okrem iného, samozrejme je to dosť zložité vypočítať takýto zložitý tvar, ale došli sme niekde okolo tých 40 kWh na metr štvorcový rok, čo znamená, že máme tu minimálne vykúrovanie, máme pár elektrických rohoží priamo v linenej omietke. Je to 1900 W, ktoré nám dodáva dosť tepla, aby sme sa tu cítili príjemne aj v zime. Vetracia jednotka má rozvod vzduchu v drevenom venci a vzduch sa tak rovnomerne rozvádza do všetkých kútov domu. A to už sa dostávame do výklenkov, ktoré sú dekorované rôznymi typmi hlinenej omietky. Sú tu zmiešané asi 3 jemné alebo až dekoratívne omietky, lebo tam je rozdiel, že jemné omietky tie sa prifarbujú pigmentami a sú trošku zrnitejšie a ešte sú dekoratívne, ktoré sú ešte jemnejšie a už samotný íl ich vlastne zafarbuje. V zásade je to iba hlína, teda stavebná hlína zmiešaná s pieskom a s vodou. V prípade podlahy padla voľba logicky na hlinu. Tá leží na vrstve penového skla, ktoré je vlastne aj nosné, aj izolačné a preruší vzlínavú vlhkosť. A na tom je priamo aplikovaná už hlina. Najprv je nabíjaná hlina, potom je časť, ktorá je nanašaná ako taká hustá omietka a úplne nakoniec je zase dekoratívna omietka kvôli farbe a kvôli tej jemnosti. Potom je to celé ešte natreté lánovou fermežou a ešte olejovým voskom. Slama je samozrejme materiál, ktorý ohňu odoláva asi rovnako ako snehuliak fénu. Ako možno každý pozná, keď máte papier, to dobre horí, telefónny zoznam už ťažko zapálite. Trošku podobné to funguje aj pri slame. Keď slama je dobre zlisovaná, už nehorí tak, ako keď je povedzme voľná. Linené omietky na slame vlastne zabezpečuje 100% požiarnú odolnosť tých materiálov. V Čechách boli teraz urobené skúšky, kde takto upravená stena vydrží aj vyše 90 minút, to znamená spĺňa kritéria nehorľavej alebo protipožiarnej steny. Hlinená omietka však spĺňa aj inú funkciu. Hlinené omietky sú skôr antialergické, takže oni majú veľmi dobré vlastnosti, aj čo sa týka, že príjmu do seba isté látky ako zo vzduchu, to je známe z tých starých hlinených stavieb. Takisto je známe to, že hlina reguluje vlhkosť v objekte, to znamená, že je tu veľmi, veľmi príjemná. Ak už sa trasiete na informáciu o cene stavby zo slamy, vaša triažka pominie, aj keď je odpoveď nekonkrétna. Keď treba stavať z prírodných materiálov, treba si uvedomiť, že to nie je lacnejšie ako bežná stavba.
Je to lacnejšie vtedy, keď to robíme ako svojpomocná výstavba. Len aj to treba vedieť a treba byť pripravený na to, že treba veľmi veľa času do toho investovať. A keby to robila nejaká firma, tá prácnosť vlastne prída na tých nákladov, čo vlastne ten materiál môže byť síce lacný, ale celkovo ukončená stavba nie stojí menej ako nejaká bežná. V prípade tejto atypickej stavby nejde o sezónnu záležitosť, ktorá tu bude stáť len zo pár rokov. Je to celulóza, ktorá vlastne takisto ako drevo v princípe vydrží stáročia. To poznáme aj z tých starých drevených kostolov, ktoré tu sú na Slovensku. Treba len ochrániť tú stavbu proti vlhkosti. Hlina a slama je citlivá na vlhkosť a pokiaľ toto máte vyriešené, čo v dnešnej dobrej architektúre nie je problém, tak by to malo vydržať ako určite dlhšie ako my všetci spolu. Pred vlhkosťou a celkovo nepriazňou počasia stavbu v prvej línii chráni kopa hliny. Celá táto stavba je experiment a takisto aj tá strecha. Experiment je to v tom, že väčšinou vždy sa musí nejaká slamná konštrukcia musí sa dodržať, aby bola difúzne otvorená. A práve tu na to nie je. My sme dali na slamu hlinenú omietku aj z vrchu a na to sme dali EPDM fóliu a na EPDM fóliu geotextíliu. A na geotextíliu už išli vrecia plnené zeminou tu na priamo z tohto pozemku. A vlastne v tej zemine má vyrastať už vegetácia. To však ešte predsa len chvíľu potrvá. Kým sa tak udeje, ponúkneme vám ešte množstvo zaujímavých stavieb, ktoré by vás mohli inšpirovať k lepšiemu bývaniu.